Čem? Super. Počkaj. Môžeš. Tak poviem niečo najprv asi o tom tábore. Tak ja... Pozeraj sa na mňa sem. Mám sa predstaviť? Lebo... Nemusíš, povedme. Keď tak tam dám, už mi dať titulek. Dobre, tak vlastne cez leto som spúšťal taký inovatívny detský tábor, kde sme využívali viaceré také inovatívne, progresívne metódy vzdelávania, ako napríklad unschooling, využívali sme Khan Academy a tiež sme sa inšpirovali aj FabLabom. Z bratislavského hackerspaceu sme si zapožičali jednu 3D tlačiareň a deti mali vlastne možnosť teda spoznať túto technológiu a v podstate táto technológia ich aj na ten tábor nalákala, pretože sme im ponúkli možnosť vlastne vytvoriť si nejaké modely v rámci počítačovej hry Minecraft, ktorá je veľmi obľúbená medzi deťmi. A tá 3D tlačiareň im teda dala možnosť tieto ich akože vízie a tvorbu zhmotniť do hmotnej podoby. Takže najprv deti skúšali také tie jednoduché veci, že ukázal som im, že dajú sa v tom postaviť nejaké domčeky, tak si postavil každý svoj domček v Minecrafte a potom sme to vytlačili a deti boli nadšené, lebo niečo vytvorili teda. A neskôr niektoré deti boli viac zaujaté to 3D tlačiarňou a skúšali aj také akože zložitejšie veci. A potom, jak sme mali aj tie ostatné táborové aktivity, tak napríklad sme s deťmi hrali dráči doupie a tam sme potom už začali uvažovať o tom, že v podstate, keď už si vieme takto vytvoriť nejaké prostredie aj v tom Minecrafte a vytlačiť nejaké budovy, takže by sme to mohli aj pre to dráči doupie využiť. Nakoniec sme to nerealizovali, ale deti to celkom nadchlo. A toto si myslím, že je v podstate najväčší prínos, ani nie to tlačenie samotné, ale to, že vie im dať nástroj na množstvo iných vecí, ktoré pomocou toho môžu realizovať a zabaviť sa pri tom. Možno aj v oblasti modelovania, akože keď sú modelári a podobne. V jakej vekovej skupine? Veková skupina bola, že od 5 do 14. Mal som tam jedného chlapca, 10-ročného, ktorý nič iné nerobil, len bol pri 3D tlačiarni, toho to strašne nadchlo. A ostatní tak, že vyskúšali si, ale nedostali sa až tak hlubo k tomu, ako ten chlapec akurát. A ako grafický nástroj používali ste len ten Minecraft? Čiže aj niečo iné skúšali? Na vykladanie modelov? V podstate len Minecraft a potom sme si niektoré modely stiahovali z Thingiverse v podstate. Tam sme stiahli aj nejaké loga z počítačových hier, z toho boli akože nadšené deti, že si mohli vytlačiť a potom si to mohli nalepiť napríklad na notebook alebo tak. Alebo chceli sme si aj formičku vytlačiť, aby z hliny vlastne mohli tvoriť ďalšie veci a podobne. Ešte niečo. Keď tak to môžeme ešte zopakovať potom neskôr, akože nemusíme všetko dnes. No nie, ja to chcem od 5 ráno to dostrihať. Ja akože do toho tvojho. V rámci takto je skupina detí, ktorí len... Keď tak potom sa pozrie na mňa, aby nevychádzal z obrazu tam. Ešte nebol pred kamerou, tak... Nie to ja by som si mala ustrihnúť, ale tak to stojí tu. No, mňa by zaujímalo, že či tie deti boli len také, lebo dneska počujeme, že mnohé deti sú len pasívne, že len hrajú pasívne a nerobia nič tvorivo, že ako má s tým skúsenosť, ako sa tým deťom podarilo dostať cez tú pasivitu, že len využívať toho veci. No hlavne som tam videl, že niektoré deti naozaj boli pasívne a niektoré boli naozaj aktívne, že tam bolo vidieť, že niektoré išli strašne do hĺbky aj. Boli tam chalani, ktorí napríklad ten Minecraft hrávali a hrávali ho tak, že proste si tam stávali veci, ale boli tam takí, ktorí si tam vedeli naozaj plno vecí, ktoré
išli až do hĺbky, že napríklad si tam vedeli postaviť vlastný výťah, ktorý bol založený na tých obvodoch z redstonu. A podobne to bolo aj s tou 3D tlačiarňou vlastne, že každý si v podstate našiel nejak to svoje a... Mohol by sa kocké predstaviť Minecraft, lebo my menej mladší, nevieme čo to je. Minecraft je v podstate hra, v ktorej je veľký virtuálny svet, ktorý sa celý skladá z kociek. A v podstate tieto kocky sú ako rôzne materiály, ktoré sa dajú sťažiť. A potom na základe toho sa v tom virtuálnom svete dá z nich stávať rôzne veci. Niečo také na štýl virtuálneho Lega. Len je to o to, akože je tam aj ten prvok tej kolaborácie, že to Lego môže stávať viac ľudí naraz v tom spoločnom virtuálnom svete. Čiže sa pripojať cez sieť počítačovú a vlastne tie figurky ožijú vlastne v tom virtuálnom svete, že si môžu navzájom pomáhať. Presne tak. Akože niektorí boli až takí šikovní, že napríklad postavili obrovské pirátske lode, kde mali diela, ktoré strieľali, alebo sfingu a podobne. Že tam je to naozaj kreatívny nástroj, není to len počítačová hra, ale je to nástroj na seba expresiu alebo umenie, tak by som povedal. Spomínal si ešte to Khan Academy. Tiež môžeš jednou vetou predstaviť, že čo to je pre tých, čo tam nepočuli ešte? To je v podstate... Skúš celou vetou, lebo keď tam on napríklad nebude, tak aby bolo teba počuť. Jasne. Takže zopakovať otázku. Khan Academy je webový kurz matematiky, ktorý v sebe obsahuje prvky gamifikácie a je založený na videách a interaktívnych cvičeniach. A vo videu v podstate tí najlepší učitelia z Ameriky vysvetľujú problematiku zábavnou formou a potom vlastne po každom videu nasleduje interaktívne cvičenie, v ktorom vlastne deti môžu tieto vedomosti oskúšať prakticky. A za to získavajú body a čo je super je to, že je to merateľné, keďže sa to deje na počítači a deti už dodatočne netreba testovať, pretože všetky vlastne dáta má učiteľ už nazbierané a môže sa im venovať individuálne na základe toho ich profilu. Tam tuším je aj fyzika. Aj fyzika je, ale matematika je zatiaľ najviac spracovaná. A tam tuším sú aj slovenské nejaké titulky už, nie? Na slovenských titulkách sa pracovalo, neviem v akom je to štádiu, ale... Zatiaľ je to prioritne v angličtine. Použiť si to tam ďalšie cudzie slovo, že gamifikácia. Môžeš to vysvetliť, že čo to je? Zopakuj aj gamiče. Gamifikácia je vlastne využívanie herných mechaník a hernej psychológie v podstate v iných oblastiach, než sú počítačové hry. A to sa využíva na to, aby sa vlastne vytvorila motivácia, taká nejaká umelá, by sa dalo povedať. Čím sa dá dosiahnuť to, že z nudných vecí sa kvázi stávajú celkom zábavné veci. A tu sa využívajú také veci, ak je bodovanie, alebo odznaky, niečo pri scoutingu, alebo levelovanie sa, získavanie skúseností a možno aj také tabulky najlepších. A toto sú také základné prvky tej gamifikácie, ktoré dokážu v podstate nabudiť toho človeka, pretože vidí stále ten posun. A keď dostáva tú spätnú väzbu, že sa niekam posúva, tak ho to aj viac baví v podstate. Ešte si tam použil ďalšie cudzie slovo, že unschooling. Unschooling je v podstate metóda vzdelávania, ktorá je založená na tom, že vlastne vzdelávať až tak netreba, pretože každý človek sa učí prirodzene sám tým, že vníma to prostredie okolo seba a čím je to prostredie bohatšie, tak tým potrebuje menej tých vonkajších zásahov a je sám motivovaný to prostredie poznávať. Ešte ma zaujímalo, že zrejme študuješ, že čo študuješ a čo ťa motivovalo, aby si sa venoval týmto problematike deťom a tomto. Tak,
Tak ja som študoval marketing a podnikanie v podstate a trošku akože vždy, celý život som strávil na škole a nepáčili sa mi niektoré veci, ako to tam fungovalo. A podnikanie je pre mňa taký spôsob, ako veci meniť k lepšiemu, tak to, v tom som videl cestu, že proste, že pomocou podnikania by som niečo mohol zmeniť a najviac, čo chcem zmeniť, je vlastne vzdelávanie. Tak by som čiže povedal. Ty si vymyslel vlastne ten podnik, letný tábor. Áno. Vlastne podnikanie, akože vzdelávanie detí ako celovit. Jasné. Takže počkaj, čiže ten poviem, no, no vlastne ten, kde si mal ten leták? To sa ja? Ja aj ho predstav teraz tú hemisféru. Dobre, že môže. No, no. Že vlastne si vymyslel tú hemisféru, takže tú stránku a vysvetlí, že takže to je, vieš, to je prehistóriu. Jasne. takže vymyslel som takýto letný tábor, ktorého cieľom je vlastne inovovať vzdelávanie. Využívame tam viaceré inovatívne metódy vzdelávania. Bol počas celého leta a mali sme veľmi pozitívne v podstate ohlasy jak od rodičov, tak od detí. Reálne to tam prebiehalo tak, že deti si mohli počas celého dňa vybrať, čo chceli robiť. Taká ako keby menšia anarchia, by sa dalo povedať. Ale zároveň mali určitú štruktúru v projektoch, takých maličkých, za ktoré mohli získavať body. A to ich v podstate motivovalo skúšať všetky aktivity, ktoré boli naokolo. A tým pádom ten deň nestravili len tak, že presedeli pri počítači, ale v podstate vyskúšali rôzne aktivity, ktoré by na bežnom tábore alebo doma cez prázdniny nevyskúšali. Napríklad ako to 3D tlačenie, mali sme tam lukostrelbu, deti sa strieľali s nervkami ako pištoľkami. Napríklad niektorí dokonca sa učili aj matematiku dobrovoľne, pretože to boli takí tí kolektory bodov, proste, že musia nazbierať čo najviac bodov. Tak to ešte vysvetli, že ako si ich bodovali tie deti. Mali sme vlastne taký systém malých úloh. Ku každej aktivite, čo sme na tábore mali, boli tri v podstate úlohy. Jedna bola vždycky taká nejaká jednoduchá, druhá bola komplexnejšia, kde už museli dvaja pracovať a tretia vždycky bola taká viac menej tímová. Alebo niektoré boli súťažné, že jeden tím proti druhému. A deti mali proste papier s týmito úlohami a len behali od jednej úlohy k druhej a zbierali takto bodíky. Mali pekne papier so svojou postavou, ktorú si nazvali, vždycky tam bol nejaký taký pekný obrázok, že Batman alebo tak. A tam mali vlastne, mohli sa kvázi levelovať a získavať skúsenosti v štyroch oblastiach. A to bola kreativita, remeslo, počítače a vlastne šport. A takto vlastne, keď vždy získali body, tak sa posunuli na ďalší level. A mali sme ešte tak, že keď dosiahnu štvrtý level, alebo piatý, alebo siedmy, tak získavali špeciálne odznaky, ak na skaute, tak aj my sme mali takých kvázi bobríkov, by sa dalo povedať. A to ich motivovalo vlastne zapájať sa do tých aktivít. Ešte ma zaujíma tá podnikateľská stránka, že ty si sa rozhodol založiť takúto firmu, áno, a teraz neviem, si prenajal priestory, za ktoré si musel platiť, si vyrátal, že koľko budú platiť a teraz ma tak zaujímalo, že či si bol na nule, či v strate, že to si robil prvýkrát toto leto a že aké z toho podnikateľského hľadiska, že ako by si to zhodnotil tú tvoju podnikateľskú aplikáciu? Ja som bol veľmi spokojný, lebo išlo prvý ročník, teda nikto o mne nevedel, aj tie začiatky boli proste ťažké, že ja som musel obehať reálne 30 škôl s letačikmi, aby som získal prvých zákazníkov. A skončil som tak s veľmi symbolickým ako ziskom nejakých 300 eur, ale bol som spokojný, lebo mám proste zákaznícku
databázu nejakú, aj proste referencie a spokojných zákazníkov, ktorí sa vrátia možno dovedú ďalších, takže som spokojný s tým, že... Čiže ty si išiel vlastne do niečoho, čím si nemal žiadne skúsenosti. Presne tak, ja nie som pedagóg, som marketér a nevedel som, že čo to očakávať, ale strašne som rád, lebo veľa som sa naučil. Ale mal si nejakých pomocníkov, čo mali nejaké periodické vzdelanie? Áno, mal som, pomáhala mi Lucia Irtelová napríklad, aj Jožo Vaško a veľa iných. Veľa ľudí ma podporilo, tým sa akože chalani z Hackerspaceu mi veľa vecí zapožičali. A aj rodina ma v tom podporila, takže nebola to len moja práca, takže tak by som to zhrnul. Ďakujem, ešte chceš niečo dodať, čo ťa napadlo? Čo by si chcel zaznamenať do histórie? Tak dúfam, akože myslím si, že tie 3D tlačiarne aj tie akože všetky ostatné veci, čo patria k FabLabu, majú vo vzdelávaní oveľa väčší potenciál, než sa ukázalo na tom tábore, predsa to vždycky tie deti tam boli len týždeň, bolo tam kopa iných aktivít, ale keby to mali dostupné v školách, akože po celý čas, dajme tomu, zapájalo by sa to do rôznych predmetov, lebo to je dosť interdisciplinárna vec, tak podľa mňa, akože má to neobmedzený potenciál, tak by som povedal, že to sa dá využiť všade a oživuje toto vzdelávanie. Že teraz sa ešte tie efekty nemohli dostať, pretože to je strašne krátky čas na niečo takéto. Viem si predstaviť, že niektoré šikovné deti, keby to mali dlhodobejšie dostupné, tak sa pustia aj do vlastných projektov nejakých, ktoré sú možno na mesiac alebo tak. Dokonca som čítal aj takú vedeckú prácu, kde to aplikovali na jednej škole, a tam deti vyslovene. Niektoré dopadli tak, že tlačili len kľúčenky a predávali to všetky. Takže teoreticky cvičili podnikanie, ale našlo sa tam niekoľko takých detí, ktoré v podstate si vymysleli nejaký projekt a na ňom pracovali, dajme tomu, pol roka. Sice to bola menšina detí, ale o to hodnotnejšie bolo to, čo vytvorili. Ešte má pár jedna otázka, že keby teda vyzerá, že v oktobri, novembri otvoríme dielňu FabLab, čo si myslíš, malo by tam byť vstupne zadarmo, že hotikdo by mal prístup, alebo malo by tam byť nejaké členské, mesačné, nejaké, čo si o tom myslíš ako podnikateľ? Ja si myslím, že akože tá pôvodná myšlienka FabLab má toto do určitej miery vyriešené, že keď chcem robiť niečo komerčné pre seba, tak si zaplatím za ten vstup do FabLabu, ale pokiaľ robím niečo komunitné, napríklad nejaký open source hardware, tak vtedy v podstate mám prístup k tým strojom zadarmo a to je podľa mňa fajn. Čo je open source hardware? No, vysvetlí. Dobre. Takže myšlienka open source je založená na tom, že sa v podstate človek vzdá nejakých práv duševného vlastníctva na danú myšlienku. A to preto, aby ju mohol zdieľať s ďalšími ľuďmi, tí ju mohli vylepšovať a v podstate dalo by sa povedať, že je to taký komunitný státok, ktorý všetci spoločne zdieľajú a môžu aj vylepšovať. A môžu aj vylepšovať alebo prípadne zarábať na tom. Čo je z ekonomického hľadiska dosť zaujímavé, lebo jednak je to vzdáva sa zisku, ale vytvára určitú dynamiku na trhu, pretože vzniká tam väčšia konkurencia, viac nápadov sa mieša a proste tak vzniká inovácia, tak by som povedal. A jedna vec je, open source je vždycky základ, na ktorom sa dá stavať a na ktorom môže stavať viac firiem a už vytvoriť špecifické produkty, ktoré pomôžu ľuďom so špecifickými problémami. Takže nie je to akože samoučelné a zároveň ten človek, ktorý toto spraví, že niečo dá komunite,
získava tým, pretože on je ten, kto tú myšlienku priniesol a v dobe internetu mu to môže priniesť veľmi dobrú akože reputáciu. Ale neviem, či som sa neodklonil od témy. No proste open source je komunitný statok, tak by som to nazval. A mne tak teraz napadlo, že keď to tam niekto niečo vymyslí a je to tam a niekto iný príde a zoberie si ten nápad, ale bude ho vyvíjať niekde inde. To nevadí. Je to tam nejak... Napríklad open source hardware je open source software. To je napríklad Linux, čo je operačný systém, ktorý sa používa všade. Jeho variáciou je Android, ktorý máme už prakticky všade v telefónoch. A open source hardware sú napríklad aj 3D tlačiarne, Rebra 3D tlačiarne, ktoré majú nejaké, teda, sú nejaké štandardné prvky, ktoré boli navrhnuté a teraz tá komunita to vylepšuje a v podstate posúva tie myšlienky ďalej. A každý v podstate môže zobrať ten základ a vytlačiť si ho zadarmo, dajme tomu, teda vyrobiť si to zadarmo, bez licencie, ale môže sa tým zároveň strašne veľa ľudí inšpirovať a vytvoriť niečo, čo sa teda aj predáva. Čiže vlastne tým, že on zozdieľa tú myšlienku, ďalší ľudia to môžu vylepšovať a vlastne on môže dostať naspäť niečo vylepšené. Áno, to je tiež. Napríklad pri open source softvere to funguje tak, že sa vyzdieľa teda nejaký softver a komunita vychytá muchy, pretože keby pracovala na tom len jedna firma, tak má obmedzený počet zamestnancov, ale keď na tom pracujú potenciálne tisíce ľudí, tiež musí tá myšlienka aj natchnúť tých ľudí, to je pravda, tak môže vzniknúť niečo, čo by inak nevzniklo, tak by som povedal. Že čo by v tej klasickej firme a klasickej štruktúre nemalo šancu vzniknúť. Akože tá inovácia je oveľa rýchlejšia. Otázka? Super, ďakujem.